Aj dnešok ukázal, že Košičanom žiadne sprievody, zoradiska ani tribúny nechýbajú. Nikto nemusel, každý si však mohol vybrať hociktoré z pestrej ponuky kultúrno-spoločenských podujatí. Priestor pred Domom kultúry patril zamestnancom a priaznivcom východoslovenských železiarní. Dychovka, mažoretky, detský tanečný súbor Vánoc i ďalší účinkujúci pripravili ozajstnú pastvu pre oči i pre uši. Predpoludnejší program bol určený predovšetkým deťom, popoludnejší celým rodinám a ten, čo sa ešte len začína májovou veselicou, už len dospelým. Veľkým lákadlom najmä pre individuálnych akcionárov, ktorí v rámci kuponovej privatizácie všetky body vložili do akciovej spoločnosti VSŽ, bolo toto žrebovanie o atraktívne zájazdy v hodnote 500 000 korún. V osudí bolo vyše 46 tisíc mien. Prvých 8 výhercov vytiahol minister financií Slovenskej republiky Julius Tóth. Podobné podujatia pripravili aj politické strany. Ich priaznivci sem však tento raz neprišli za politikou. Ukázalo sa to najmä tam, kde sa organizátori rozhodli rozprávať aj o vážnych veciach. Po chvíli zostali sami. Ľudí do mesta, ale aj do prímestských rekreačných oblastí vytiahlo predovšetkým krásne počasie. A keď sa už reč aj zvrtla na prvomájové tradície, takmer všetci hovorili o nutnosti udržať si ich. Nie však pompéznymi oslavami a politickými prejavmi, ale takýmito stretnutiami.